Koncom budúceho mesiaca odštartujú v španielskom Alicante 4. ročník pretekov Volvo Ocean Race. Tak dobrý vietor, morskí vlci. Posádky čaká 8-mesačná dobrodružná plavba okolo Zemegule a absolvujú na nej približne 39 000 námorných míľ. Sú to výnimočné preteky a na ich počesť pripravila špeciálne divízia Volvo Cars aj edíciu modelov so značením Ocean Race. Tie mali svetovú premiéru na jarnom autosalóne v Ženeve a už jazdia aj po našich cestách. Teda nie je z nich silná flotila, veď podľa marketingových odhadov by ich mali predať približne 7500 na celom svete. Edícia Ocean Race má špeciálny lak, disky, logo na prednom blatníku a keby ste si to náhodou nevšimli, príslušnosť k elitnej skupine vám prezradí nápis na podbehoch a opierkach hlav. Ovládacie prvky sú zhodné s klasickým modelom V60, ale tu ani nebolo treba niečo nové vymýšľať. Vodič má na porúdzi všetky potrebné informácie, buď priamo pred sebou, alebo na veľkom displeji, zasadenom do stredového panelu. Nadmieru veľký odkladací priečinok je pod stredovou opierkou medzi prednými sedadlami, preštepovanými typickým námorníckym vyšívaním, čo je tiež poznávacie znamenie edície Ocean Race. Akcent na bezpečnú konštrukciu je v severskej značke evidentný už roky. Tu presviečajú o rovnakej snahe veľké integrované hlavové opierky. Vzadu sa pohodlne odvezú dvaja pasažieri. O tom, ako sa s V60 jazdí, si povieme o chvíľu.